Takže čaute ľudia, som tu znova kapitán Helses a natáčam ďalšie video v singleplayeri. Jak postaviť pistónové dvere, také najlepšie. Tak, odložím si všetky nepotrebné veci. Nepočítal som si presne, koľko budem potrebovať, ale ja si dám. Budeme potrebovať samozrejme redstone torch, redstone, našlapnú dosku, potom budeme potrebovať sklo a cobblestone. Tak, dobre. Ešte som zabudol na najdôležitejšiu vec, lepkavé piesty. Takže dám si 2 piesty sem, takto. Dám si to, čo bude brána. Sem lepkavé piesty. OK, takže sem si dám cobblestone, redstone torch, cobblestone, redstone torch. To sa mi to otvorí a vykopem si od tadeto raz, 2, takto až po koniec. Od tadeto. Sem si vykopem ešte jednu dieru, tam dám redstone torch, tu vykopem takto 3 bloky, dám redstone torch, sem dám redstone torch, hop, takto sem dám redstone torch, sem dám redstone, aby sa mi, ale to sa mi malo zavrieť, jaj, takto sem dám redstone, sem dám redstone a sem budem kopať, raz, 2, 3, 4 bloky do ďalky, a sem do každého dám redstone, tak to spojím, zakryjem si. Môže to byť hocičím zakryté. Sem dám všade cobblestone. Si to ešte takto zakryjem, sem dám. Dva. 3. Sem dám 3. Takto. Pri tomto zakrývaní asi nemám čo hovoriť, preto som tak ticho, ale to nevadí. Ja si to zakrývam takýmto spôsobom. Sem dám ešte 3 bloky. To dám aj na druhej strane. Tak, mám to zakryté. Teraz tam dám už len našlapné dosky. A jak vidíte, sa mi to otvorí, zavre. Sem otvorí, zavre. Otvorí, zavre. Dobre, to je celá tá brána. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšej časti môjho nahrávania Minecraftových videí. Tak čau čau.